Slovenskej herečke Sylvii Šuvadovej sa v Spojených štátoch darí pomerne slušne. Do tamojších kín práve prichádza jej nový film, presne v čase, keď o svojich divákov bojuje aj Angelina Jolie. V uliciach Hollywoodu sa preto v takmer rovnakom čase obe predviedli na červenom koberci a v kinách majú svoje plagáty vedľa seba. S najnovšou reportážou sa nám z Los Angeles opäť prihlásil náš kolega Maroš Kočan. Snom každého herca je natočiť film v Hollywoode. A ani jedna hollywoodska premiéra sa nezaobíde bez červeného koberca. V hollywoodských kinách sa začal premietať film Violent Blue. Vo filme si hlavnú postavu zahrala Sylvia Šuvadová, ktorá stvárnila učiteľku hudby Katarínu, ktorú manžel po návrate z psychiatrickej liečebne nútil rôznymi spôsobmi dopísať symfóniu. She was a nice girl. Nemyslíš, že to je nenormálne? A čo je na tom nenormálne? Pred premiérou nechýbal červený koberec. Nás zaujímalo, ako sa dlho Sylvia na tento slávnostný večer pripravovala. Pripravovala som sa veľmi krátko, pretože som len včera v noci prišla po 6 týždňoch do Los Angeles a najťažšie na tom všetkom je vybrať si správne šaty. A keď máš šaty, tak potom už len make-up a vlasy, to je asi tak 20 minút. Film režíroval Američan japonského pôvodu Gregory Hatanaka, ktorý si nevedel našu herečku vynachváliť. Ona je moja slovenská hviezda a múza. V podstate stačilo urobiť záber na ňu a nechať bežať kameru. Mohli ste odísť preč. Je naozaj úžasná. Film, v ktorom si naša slovenská herečka zahrala jednu z jej najväčších postáv, sa v slovenských kinách premietať žiaľ nebude. Červeného koberca z Hollywoodu pre televíziu Joj Maroš Kočan a Sylvia Šuvadová.